Přejeli si někdo z nových absolventů pronést proslov, prosím, aby tak učinil nyní. Vaša magnificencia, pán rektor, spektábilis, pán dekan, drahí rodičia, hostia. Dovolte mi, aby som menom nás, absolventov Fakulty Chemicko-technologickej Univerzity Pardubice, poďakoval všetkým tým, ktorí sa podielali na úspešnom ukončení nášho štúdia. Ďakujeme všetkým profesorom, docentom, asistentom a ostatným pedagogickým pracovníkom našej školy za ich starostlivosť o to, aby sme odchádzali do praxe dostatočne pripravení. Veľmi si vážime ich znalosti a skúsenosti, ktoré nám ochotne odovzdávali a snažili sa tak rozvíjať naše vlastné schopnosti. Hlavné ďakujem patrí vám, rodičom a najbližším príbuzným. Všetci si v túto slávnostnú chvíľu uvedomujeme, že bez vašej pomoci a podpory by sme nemohli študovať a úspešne ukončiť tento úsek nášho života. Vaša láska a obetavosť nám boli pevnou oporou pri prekonávaní prekážok a problémov, s ktorými sme sa v priebehu štúdia stretli. Nie je možné niekoľkými slovami vyjadriť všetko, čo ste pre nás urobili. Príjmite preto náš úspech a úprimné poďakovanie ako skromnú odmenu. V týchto chvíľach sa lúčime s našou vysokou školou a spomíname na všetko, čo sme tu prežili. Boli to roky naplnené študentskými starosťami a radosťami. Odchádzame so svojimi plánmi a cieľmi, ktoré by sme radi uskutočnili. Odnášame si radu vedomostí a veľa cenných skúseností a záleží len na nás, ako ich uplatníme v ďalšom živote. Radi by sme dokázali všetkým, ktorí nám v priebehu štúdia pomáhali, že ich podpora, pomoc, obetavosť a láska nebola márna.